Kam? Na vnútorné či na vajco? Ja som čakal vnútorné. Jo, čaute, moje meno je Selassie a vítam vás dneska pri ďalšom videjku z cvičiska. Všetci ste chceli, aby sme natočili sparing medzi mnou a Evženom, tak splním vám vaše želanie a ideme na to. Je to približne asi 5 mesiacov alebo 4 mesiace od našeho posledného videa z cvičiska. Ak ste ho nevideli, bežte ho pozrieť a môžete zhodnotiť, ako sme pokročili. Po mojej lavici je David, ktorý nás dneska bude učiť dancebox. Určite mu bežte plesnúť follow, je to nová nádejná slovenská hviezda UFCčku. Dana White, mal by si ho hneď zapísať, lebo nevieš, o čo prichádzaš. Volaj. A po mojej pravici je môj super Evžen, ktorý dneska dostane flying knee to the head. Right through the center with the knee. Dobre, dohodli sme sa s Davidom, že dáme 3 kola po 2 minútach. Po týchto 3 kolách dáme ešte nejaké drilly, čiže nejaké kopačky na hlavu, 300 kopov na rebra a 200 klikov. Laket na temeno. A máme novú techniku, jaká je toto technika boxu, tak? Jak sa nás to učí? No, tak sa kryješ a ideš a dostaneš. Čau Samo, ako sa máš? Čau, ako mám sa dobre docela. Tak, sparing máme za sebou, kde ste sledovali toto video. Toto dajte slow motion. Hej, to robíš. Som mu nabral šup. Dobre chalani, ideme na amatérske pravidla sparingu. Žiadne zakázané techniky, lakeť, otočky, kúsanie do ucha a tak. Pôjdeme 3x2 minúty s minútovou pauzou, tak sa držte a žiadne zranenie. Ťuknite si. Disrespect, hneď takto z rána. Ready to fight? Ready. Round 1. Fight! Dostal som dobre petelice na hlavu. Pôjde. A vajca ma bolia. Round 2. Fight!
Tak, to jo. Vážo, užij si ešte hladkanie, lebo keď budeš sparovať sa mnou. Final round. Fight! Kam? Na vnútorné či na vajco? Ja som čakal vnútorné. Vyhral som. Myslím, že toto môže dať na slow motion. To je tá taktika. To nás naučil David, že keď nevládzeš, kopni na vajca. No vidíš, teraz sa to ukázalo. Nič, ideme ďalej. Jeden, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poďme. Fight. Minúta. Bol to pekný sparring, páčil sa mi to a tým, že bol celkom počítaný, tak je to 2-1 na body. Chcel by som poďakovať ľuďne, kamarátom, všetkým ľuďom, čo pri mne stáli, môjmu trénerovi, ktorý mi dával oporu a povedal, že som proste nezničiteľný. Ďakujem. Čo mám na to hovoriť? Dostal som KO, vyhulol ma na zem, takže som slavý a vyzývam, ale nesrandujem. Ak chcete vidieť ďalší sparring, určite pasnite like, bežte hodiť follow Davidovi, budúcej UFC hviezdy, Evženovi, budúcemu Degešovi, čo dostane KO. A Samovi, ktorý je za kamerou. Díky moc, maj sa pekne, lajkujte, komentujte, odoberajte a boxujte sa do emoty až do krvi s vašimi súrodencami. Big up!